Je piatok 28. jún, pripravené sú aktuálne správy z krajiny aj z obce. Dnes je Veľký srbský národný sviatok Vidovdan, ktorým sa vyjadruje úcta a vďaka všetkým tým, ktorí bojovali za domovinu. Srbská pravoslávna církev a jej veriaci si Vidovdan pripomínajú s osobitnou úctou, najmä ako pamiatku na vedomú obeď kniežaťa Lazara, kosovského mučeníka a jeho spolubojovníkov v boji na Kosove v roku 1389. Pri pri príležitosti tohto dňa sa centrálne podujatie konalo v Krúševci, kde bolo aj zasadnutie vlády a prehliadka zbraní a vojenského vybavenia. Príslušníci ministerstva vnútra v Sriemskej Mitrovici potrestali šiestich šoferov, ktorí viedli motorové vozidlá tak, že pritom porušili dopravné podpisy. Medzi nimi polícia v Starej Pazove zastavila 50-ročného vodiča, ktorý šoferoval auto značky Mercedes z 2,26 promile alkoholu a 70-ročný šofer sedel za volantom auta značky Fiat z 2,16 promile. Šoferi boli vyradení z dopravy a predvedení pred priestupkov Sudcu. Polícia apeluje na všetkých šoférov aj na ostatných účastníkov v doprave, aby dôsledne dodržiavali všetky dopravné predpisy. Od dnes od 15. hodiny platia nové ceny pohonných môd. Po novom liter eurodízlu stojí 205 dinárov a liter benzínu BMB 95 stojí teraz 193 dinárov. Oproti minulým dňom aj benzín, aj diesel zdražili o 2 dináre za liter. Nové ceny budú stanovené o týždeň v piatok. Zrážky, ktoré spadli včera aj predvčerom, prerušili žatvu pšenice, ktorá sa v Staropazovskej obci už blíži k svojmu koncu. Väčšia časť je už pokosená a podľa informácií z podniku Delta Agrar v Starej Pazove na ich parcelách ostalo ešte práce asi na dva dni. Dnes sa však kvôli mokrej pôde nedalo výjsť s mechanizáciou na polia. Najviac dažďa napadalo včera v Busiach a Novej Pazove až 30 litrov po metri štvorcovom a najmenej v Golubinciach 4 litre na meter štvorcový, na pomedzi starej Pazovia Golubinie 17 litrov a na Petrovičovom Salaši 10 litrov. Včera v priestoroch Bielej budovy sa konala slávnosť, pri ktorej boli najlepším žiakom základnej školy Božko Palkovlevič Pinky udelené diplomy aj pochvalné listy. Žiačkou generácie sa stala Anna Paklarová, lebo počas 8 rokov absolvovala množstvo súťaží takmer zo všetkých predmetov a zaznamenala výborné výsledky. Športovcom generácie sa stal Kresoja Teodory, ktorý okrem iného je členom Karate klubu Front v Starej Pazove a je tiež výborným žiakom. V základnej škole Pinky tohto roku ukončilo vzdelanie 85 úosmakov. Na tejto slávnosti dali krásnu programovú bodku, odohrali kultovú scénu z filmu Brechanie na hviezdy a tým definitívne ukončili základoškolské roky svojho života. 10 stredoškolákov, z toho dvaja zo Starej Pazovy, pobudli v týchto dňoch na letnom tábore pre stredoškolákov v Banskej Bystrici na Slovensku v organizácii Univerzity Mateja Bela. Pripravený bol pre nich pestrý program, prednášky, dielne, workshopy, návšteva historických pamiatok a kultúrnych podujatí, výlety napríklad do Hvezdárne, Jaskyne či na Štrbské pleso a podobne. Podobný tábor sa bude konať aj pre žiakov základných škôl od 1. júla. Zo Starej pazovy do Banskej Bystrice pocestuje 6 žiakov zo základnej školy hrdinu Janka Čmelíka pod vedením profesorky Libuši Simendičovej. Opäť je organizátorom Univerzita Mateja Bela. Tieto tábory finančne podporila Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny a úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Zajtra je sviatok Petra a Pavla a to je aj cirkevný sviatok, preto zajtra o 10. hodine ste pozvaní do Evangelického chrámu Božieho v Starej Pazove, kde sa služby Božiek budú konať o 10. hodine a viesť ich bude pani farárka Svetlana Vojničová-Feldiová. O deň teda v nedeľu, služby Božie klasicky o 10. hodine a výnimočné budú tým, že veriaci medzi sebou privítajú hosti z Anglicka a program z pestri, Chor Tília a Mládežníci. Obidva víkendové dni o 10. hodine dvere sú otvorené pre každého. Ako dnes večer, tak aj po obidva víkendové dni sa pri obchodnom centre Biknová Pazova budú o 9.00 večer premietať filmy v rámci kina Pod holým nebom. V piatok o 9.00 je na programe bohémska rapsódia o hudobnej skupine Queen a jej frontmanovi Freddy Mercurym, zajtra Slnko Mamino v hlavnej úlohe s Brankou Katičovou a v nedelu britská krimikomédia Snatch s Bredom Pitom. Vstup je voľný, pripravené budú početné stoličky na sedenie a film si budete môcť pozrieť vonku. Meteorológovia sľubujú príjemné počasie bez zrážok. Takéto filmové akcie sa budú pri Bigu konať každý piatok, sobotu a nedeľu a program premietania filmov je zverejnený na facebookovej stránke obchodného centra Big. Na štadióne jednota na malom hádzanárskom teréne sa dnes začína šiestý ročník memoriálneho turnaja Nikola Vulinovič. Turnaj potrvá do 10. júla a očakáva sa, že sa celkovo zapojí 32 skupín športovcov zo Starej Pazovy a okolia. Organizátori pripravili bohatý program a všetky vyzbierané prostriedky budú darované humanitárnej organizácii Zagrli srdcem Nikola Vulinovič. V Bánovciach Dunaj na terénoch za obchodom DIS sa tradične koncom júna konajú dve pekné športové akcie. Na dnešný deň Vidovdan sa končí vidovdanský turnaj, v ktorom sa zúčastňujú mladšie kategórie a v rovnaký deň začína tradičný memoriálny turnaj Marko Zogovič, ktorý je určený pre seniorov. Turnaj sa organizuje ako spomienka na Marka Zogoviča, ktorý v roku 2007 tragicky zahynul. Tohto roku sa prihlásilo 24 skupín z obce aj okolitých miest. Zápasy sa budú hrať každý večer do 13. júla od 19.50 do 23. hodiny a 13. júla bude slávnostné finále. Pri organizácii pomáha obec Stará Pazova, miestne spoločenstvo Nové Bánovce a aj početní jednotlivci. Výkend slnečný a teplý v sobotu od 19 po 32 stupňov, v nedeľu od 21 až po 35 stupňov. Po obidva víkendové dni bude slnečno, sucho, len s veľmi miernou oblačnosťou. V sobotu slabúčky vietor zo západu a v nedeľu mierný vietor prevažne z juhovýchodu. A ešte sedem mien, ktoré sú uvedené vo vojvodinskom mennom kalendári. Dnes Slavoj, Beata, zajtra Petra Pavel, v nedeľu Vlastimír, Melánia a Melita. A ja som Mári. Mária Vršková, ktorá vás prevádzala piatkovými správami. Príjemný víkend.